Máme pre vás exkluzívny prieskum. Aký potenciál by mala strana Štefana Harabina? Hoci on sám všetko popiera, súperi v tom majú jasno. Sa nám črta na jednej strane Smer s fašistami a Harabinom. Kto vyhral a kto naopak prehral v sobotných eurovoľbách? Do štúdia prídu Monika Beňová, Lucia Ďuriš-Nikolsonová, Peter Čolinský a Michal Šimečka. Na telo s Michalom Kovačičom. V nedeľu o 13:00 na Markíze.